Dobrý deň, moje meno je František Horvat, alias Čonka Zoro. Rozhodol som sa kandidovať na primátora mesto Prešov. Toto mesto, vám poviem úprimne, mi priraslo do srdiečka tu vnúka. Aj moja mamička mi hovorila, že bude zo mňa veľký človek. Mi hovorí, iď kandidovať, čo nekandiduješ? A druhé môžu, a čo sú? No čo sú? Teraz vám úprimne poviem. Nič vám nesľubujem, či niečo splním. Všetky sľubujú a nič nesplnia. Tak na čo budem klamať, keď to pravdu rozprávam? No, jak sa u nás hovorí tu v Prešove. Tak zrobíme, aby dobre bolo. Budem zavať bojovať za všetkých, čo zbúrali tu tie 3 bytovky. Ľudia nemajú kde bývať. No, kde to tie ľudia majú ísť? No, kde majú ísť? Touto cestou vás chcem poprosiť. Či nemáte konia požičať? Čierneho, veľkého, na dobu neurčitú. Bo z horom a chodí na koni.